Dobrý deň, milí priatelia, volám sa Peter Šinály a uchádzam sa o miesto poslanca v miestnom zastupiteľstve v Rači. Peter, ako dlhoročný ekonom a odborník, sa stal súčasťou nášho tímu, čo som veľmi rád. Držím mu palce a verím tomu, že bude úspešný. Teším sa, že mám možnosť kandidovať s tímom mladých ľudí, v ktorom patrím už v tej staršej generácii, som dôchodca. A k komunálnej sfére ma viažu dlhé roky práce. Miesto, na ktorom vás oslovujem, som vybral zámerne. Je to posledná račianska križovatka na významnej dopravnej tepne, ktoré spája Bratislavu s Pezinkom, Jurom a Modrou. Je to križovatka, ktorá súvisí s obdobím, keď som sa stal mestským poslancom. Bolo to pred hospodárskou krízou v roku 2008. A kedy sa mi podarilo ako mestskému poslancovi získať zdroje z hlavného mesta na vybudovanie tejto križovatky. Súčasne to bol míľnik aj v mojej práci, pretože som pracoval na komoditnej burze, kde som zabezpečoval jej financovanie a samozrejme, keď prichádza kríza, tak burzové obchody tiež nefungujú výborne a priatelia v zastupiteľstve ma prehovorili, aby som kandidoval za kontrolora, čím som sa stal vlastne profesionálnym pracovníkom komunálu. Ja som sa odhodlal kandidovať v tejto mestskej časti aj preto, lebo žijem viac ako 50 rokov v Rači. Nie som rodený Račan. Raču som si nesmierne obľúbil a dodneska som šťastný, že môžem tu v Rači žiť. A vždy som si kládol za úlohu, aj keď som pracoval v hlavnom meste, aby som mohol Rači a hlavne obyvateľom Rače pomáhať. V súčasnosti, vzhľadom na to, že som bol pred prácou v komunále ekonómom, som sa odhodlal, že by som ponúkol Rači a Račanom svoje skúsenosti práve v oblasti financovania a ekonomiky. Vzhľadom na to, že ekonomická situácia, v ktorej sa v súčasnosti nachádzame, je ovplyvnená výraznou infláciou, ktorá nás ešte hlavne čaká, si myslím, že moje ekonomické skúsenosti môžu byť dobrou spoluprácou pre starostu aj pre poslancov, ktorých budete voliť. A preto vás vyzývam, aby ste prišli k volebným urnám, aby ste odovzdali svoje hlasy budúcim poslancom, nech už budete voliť kohokoľvek a v prípade, že budete voliť náš sympatický mladý tím a starostu Miša Drtována, tak vám budem za vaše odhodlanie prísť k voľbám osobne vďačný.